Ahojte, vítam vás v kurze Pedagogické omrvinky nového sveta. Naozaj taký záhadný názov, ale tie omrvinky predstavujú pedagogické nástroje nového sveta a tie nástroje sa venujú umelej inteligencii. Vybral som také, ktoré využívam vo firme, využívam ich aj na ministerstve školstva a využívam ich aj pri mojej pedagogickej činnosti, ako je napríklad toto vzdelávanie. Dokonca aj keď som pôsobil ako vysokoškolský učiteľ, tak som určité využíval. Ale tieto sú ešte modernejšie. A vybral som hlavne také, ktoré sú kompletne zadarmo. Prevediem vás rôznymi nástrojmi. Napríklad takými, ktoré vám umožňa na základe zdrojov, ktoré tam nahráte. Predstavte si, nahráte tam YouTubeový zdroj, nahráte tam nejaký ústrižok z Wordovského dokumentu alebo len skopírujete text. A on vám z toho dokáže vytvoriť prezentáciu. Kartičky, ktoré dokážu byť mnemotechnickou pomôckou a decká si na základe toho zapamätajú učivo. Kvíz, myšlienkové mapy, alebo čo tak rozhovor dvoch moderátorov, ktorí robia hĺbkovú analýzu o vašom učive. Dokážete im odprezentovať podcast, a to len pár kliknutiami. Vy nerobíte nič. Robí to za vás umelá inteligencia, ktorú iba cez prompty, to sú príkazy, ktoré píšete, usmerníte. Je to neuveriteľné. A dokonca vás naučím robiť aj analýzu hodnotenia študentov. Napríklad spravíte export z EduPage a budete tam mať svojich študentov. Spravíte analýzu toho najlepšieho, najhoršieho v triede, najslabších kategórií, ktoré máte, napríklad v slovenčine slohové práce alebo testy. A dokonca vás naučím, ako vám umelá inteligencia dokáže dať odporúčania na úlohy, ktoré zlepšia priemer, či vážený, či aritmetický, to už je jedno. To všetko v kompletnej analýze vašich študentov. Zameriame sa na tvorbu obrázkov a videí. O tom ste určite počuli už hrozne veľa. Ale to nie je len o tom, že teraz mi správ mačku v superrealistickom svete. To nie. Ale čo tak spraviť literárnu postavu, ktorá bude v niekoľkých scénach rovnaká? Pôjde nám o to, aby sme sa naučili tvoriť postavy alebo objekty, ktoré si zachovávajú svoju konzistenciu naprieč všetkými scénami, ktoré sú prezentované. Predstavte si napríklad Sokrata, ktorý prednáša na Agore. A Sokrata, ktorý musí vypiť bolehla, lebo bol odsúdený Atenským súdom. Ja chcem, aby ten istý Sokrates bol na oboch snímkach rovnaký. To vás naučím. A nielen to. Pozrieme sa aj na to, ako rozpohybovať tieto scény a spraviť z toho krátke video pre študentov. Napríklad prierez života Sokrata. A ten Sokrates bude rozpohybovaný naprieč snímkami, ktoré ste vytvorili. Budeme sa venovať najmodernejším nástrojom na generovanie videí a obrázkov. Vždycky zadarmo. Dokážem vyťahnuť aj videogenerátory, ktoré sú vo vyššej kvalite, ale zbytočne by ste za ne platili a videli by ste iba minimálny rozdiel. Tiež sa zameriame na tvorbu vlastnej hudby, kde si vlastne vyberieme štýl hudby, aké nástroje odznejú a aké slova budú znieť. A dokonca nemusíme ani tie slova napísať. Tie slova za nás napíše umelá inteligencia, ale iba ak chceme. Predstavte si napríklad pesničku o periodickej tabulke prvkov, ako úvod do hodiny, ako motivačnú fázu bez slov učiteľa. Nástroje, ktoré som pre vás vybral, som vyberal naozaj veľmi opatrne. Nechcel som vám ponúknuť iba umelú inteligenciu, lebo je to teraz in. Ale takú umelú inteligenciu, ktorú skutočne dokážete využiť ako pedagógovia. Ale nielen to, tie nástroje slúžia aj v biznise. Ja ich využívam v každodennom chode. No až na to, že nevyužívam jeden z nástrojov, ako je Suno, na generovanie pesničiek. Nie každý deň musíme mať vo firme pesničku o Chronos Education alebo o učiteľstve. Každopádne pesničku o Chronos Education budete mať zavesenú na tomto kurze, takže sa zabavte.
Ale ostatné sú naozaj nápomocné, napríklad tvorba prezentácií pre nejakú konferenciu, alebo tvorba podcastov o našom kurze, ktorý ponúkame, v ktorom práve ste. To všetko dokážu tieto nástroje. Nie sú to len nástroje, ktoré z vás spravia špičkových pedagógov moderného veku a budete na rovnaké vlne s vašimi študentami a možno aj niekoľko krokov dopredu, ale dokážu vás nasmerovať možno aj k budovaniu niečoho vlastného. Ale to je samozrejme na vás. Napríklad ideogram dokážete si vytvoriť okamžite logo. Ja keď som začínal, tak pre mňa to bol naozaj boj vytvoriť logo firmy. Neboli takéto dostupné programy. Teraz máme všetko na lusknutie prstu. A preto som vám to chcel dať ako taký balíček. Skvelého učiteľa a možno učiteľa, ktorý rozmýšľa nad tým, že bude robiť aj niečo svoje, popri tom, čo už teraz robí. Dá sa to. Ja som to sám vyskúšal. A hlavne sa teším, že ste v tomto kurze a prajem vám veľa síl. Možno niečo bude ťažké a poviete si, nestojí to za to. Ale stále máte lektora, teda mňa, na ktorého sa môžete obrátiť. Je tam zavesený e-mail rovno na mňa. Kedykoľvek napíšte, dajte tam svoje číslo, ak to bude príliš komplexné, tak si dokonca aj zavoláme o tom. A nakoniec to spolu spravíme. Ten kurz není o tom, že teraz vás idem trízniť, aby ste to spravili na 100%. Ide o to, aby ste odovzdali všetky úlohy v požadovanom termíne a budete mať čas na prepracovanie, ak sa mi niečo nebude zdať. Ale ide o to, aby ste si odniesli niečo do svojej praxe a budovali niečo vo svojej triede. A konec koncov sa to odrazí aj vo vašej škole, možno v dedine alebo v meste. A časom, keď spolu spojíme naše sily, tak na celom Slovensku. Takže odo mňa už len toľko. Užite si tento kurz a teraz poďme na inštrukcie kurzu. Poďme sa spoločne pozrieť na štruktúru tohto kurzu Pedagogické omrvinky nového sveta. Takže keď sa prihlásite do Google Classroom, po tom, čo vám odošleme váš prihlasovací kód, tak tu uvidíte záložku Stream a názov kurzu. Inovačné vzdelávanie a tu na tejto stránke budete mať vždycky zavesené aktuálne informácie, napríklad kedy končí kurz. Potom, keď sa presunieme na ďalšiu záložku práca triedy, tak tu máme kompletne všetko, celú štruktúru kurzu. Takže máme tu 0. modul o kurze, kde máme úvodné slovo a inštrukcie do kurzu. To je video, ktoré práve sledujete. Podmienky vzdelávania, to sú podmienky, ktoré musíte splniť, aby ste obdržali osvedčenie o absolvovaní inovačného vzdelávania. A tu máte lektora, ktorý je pridelený ku kurzu a ktorý s vami bude komunikovať na tejto e-mailovej adrese v prípade ťažkostí v kurze. Takže nie ste odkázaní iba sami na seba. Ďalej tu máme inštruktážne video, ktoré nás naučí, ako vypracovať a odovzdať samotnú úlohu. Následne tu máme špecifický materiál a to je zošit k vzdelávaniu, vygenerované v Notebook LM. Inak mimochodom to je jeden z modulov a naučite sa to robiť aj vy. Je tam napríklad vytvorená umelá inteligencia, s ktorou sa môžete rozprávať o tomto kurze. Pozostáva zo všetkých inštruktážnych videí a pracuje s týmto materiálom, tak vám bude odpovedať na základe toho, čo sme ho natrénovali, teda na základe videí, ktoré sú v tomto kurze. Samozrejme, úplne sa na to nespoliehajte, pozrite si aj videá, lebo môže umelá inteligencia halucinovať, ako každá. Takisto sú tam napríklad audio nahrávky, kde sa rozprávajú dvaja moderátori a hĺbkovo analyzujú tento kurz, alebo tam nájdete pojmovú mapu, kde sú roztriedené pojmy od najdôležitejšieho centra po menej dôležité vetvy a veľa iného. Dobre, takže toto je k 0. kurzu. Každý kurz, alebo teda každý modul je koncipovaný nasledovne. Máte tam inštruktážne video, prompty, ktoré boli použité v danom videu na generovanie výstupov, ktoré sú pre daný modul špecifické. A tretia vec je úloha, kde odovzdáte vlastne váš výstup.
To dokážete na základe toho, že si pozriete video s inštruktážou, otvoríte si prompty, súbor, kde sú vlastne napísané všetky prompty, ktoré sme použili vo videu, a aj prompty, ktoré si dokážete upraviť na váš predmet alebo tému. Čo je veľmi dôležité, a to treba zdôrazniť, na začiatku kurzu si stanovte, na akom predmete budete zakladať vaše úlohy a na akej téme. Môže to byť jeden predmet a viac tém, ktoré budú spoločné, lebo na konci kurzu budete musieť vypracovať záverečný projekt, ktorý sa bude skladať z každých týchto čiastkových úloh, ktoré odovzdávate v konkrétnych moduloch. Takže najviac, čo vám uľahčí čas, je stanoviť si vlastnú tému alebo viac približne rovnakých tém, ktoré nadväzujú na váš predmet a tiahnuť to všetkými modulmi, ktoré sú v kurze. Takže ku každému modulu odovzdáte čiastkovú úlohu, na ktorú vypracovanie vám pomôže inštruktážne video a prompty. Takto je to v každom jednom module. Keď máte vypracované všetky čiastkové úlohy, tak sa môžete pustiť do záverečného projektu. O tom, ako napísať záverečný projekt, je toto video, záverečný projekt video. A takisto sme pre vás pripravili aj vzorový projekt, ktorý je vo Wordovskom dokumente, lebo odovzdávate 2 súbory, a vzorový projekt, ktorý je v PowerPointovom dokumente ako prezentácia. Takže sa naozaj nestratíte. Máte inštruktáž, ako ho vypracovať, vzorový projekt, ako sme ho vypracovali vo Worde, a vzorový projekt, ako by mal vyzerať v PowerPointe. Keď toto všetko spravíte a už bude klepať na dvere koniec kurzu a dátum, ktorý je stanovený ako koniec kurzu, tak sa všetko stopne a skontrolujeme vám vaše úlohy. Samozrejme, všetky úlohy čiastkové aj projekt musia byť odovzdané do stanoveného dátumu. Ak to splníte, začne kontrola vašich úloh. Ak náhodou je nejaký problém s nejakou z čiastkových úloh so záverečným projektom, tak vám ho vrátime späť a budete mať dostatok času na prepracovanie. Tak sa nebojte toho, že odovzdávate úlohy, aj s ktorými nie ste si 100% istí. Budete mať ďalšiu šancu na opravu. Nejde o to vás vytrestať týmto kurzom, ale aby ste si niečo odniesli a aplikovali ste to do svojej pedagogickej praxe. Keď všetky vaše čiastkové úlohy a záverečný projekt skontrolujeme a bude to tip-top, tak budete mať možnosť vygenerovať si osvedčenie. Tu len zadáte vaše údaje, ktoré majú byť na osvedčení, a automaticky vám systém odošle osvedčenie na vašu e-mailovú adresu. Vy si ho vytlačíte, zoberete k pani riaditeľke alebo riaditeľovi a dáte ho uznať. A máte 3% ku platu a vedomosti, ktoré vám nikto nezobere. Tak vám prajem, nech sa vám darí, hlavne si to užite. Nestresujte sa, užite si to a potom to skúste na vašich hodinách. Budeme zvedaví aj na váš feedback, ako vám to fungovalo. Sme šťastní, že ste tu a snáď budete aj vy šťastní z tohto kurzu a vaši študenti ešte viac. Takže peknú zábavu.